Ako prvý sa predstaví Tomáško Pakoš a zarecituje báseň Čujte, deti, novinu. Čujte, deti, novinu. Čujte, deti, novinu. Túto vzásnu hodinu. Z neba posol dnes prináša od svätého Mikuláša, že za chvíľu medzi nás príde svätý Mikuláš. Nech sa každý raduje, svedomie si spýtuje, či v škole vždy pozor dával, či rodičov vždy poslúcha, či v kostole zo srdiečka ozniela mu modlitbička. Bo kto nemá zásluhy, darmo čaká obsluhy. Mikuláško z nebies domu, nezniží sa prosi komu, len kde vidí zbožnosť prácu, tam odáva honu plácu. Ďakujeme Tomáškovi. Pesničku v dolinách, keď za večera zaspievajú deti zo slovenskej školy. Kanadského Slávika. A máme tu práve naša študentka Miriam Bražina a zároveň aj víťazka Kanadského Slávika v Toronte vám predniesie báseň Privítanie Mikuláša. Nech sa páči. A môže ešte aj zaspívať niečo. Bola prvá. Tu sa svätý Mikuláško na vandrovku vystoja, není jedna to panočka, venky vôkne čistá. Hej, jedna to panočka, svätý vôkne čistá. Panočka z tými vrocova, to na vrátky čusí. Čo svätý Mikuláško, dobrým deťom nosí. Svätý Mikuláško, dobrým deťom nosí. Svätý Mikuláško, dobrým deťom nosí. Ďakujeme, deťom. A ešte tu máme... Mikulášku, dobrý stričku, modlím sa ti, modlibíčku, zlož tu svoju plnú tašku, daj nám tú moju čokoláčka mlkového, či koníčka medového, svätý, svätý Mikuláško.
veľa dobrých darov. Ďakujem. Ďakujem. Dneska príde Mikuláš. Nás. Čo by som chcel sa veniť tu, taký náš tu zelenicu. Príde Mikuláš, pekné dáry príde. Ja sa ešte Mikuláš, že mi pekné dáry dáš. Za oknami sneží páda, Mikuláša mám tak ráda. Čakáme ťa, Mikuláš. Vítaj Mikuláš, prídi medzi nás. Už som tu a ďakujem za privítanie. Mikuláš.